jedna. Druhá záležitosť je, pani Tušová, prosím vás, keby ste nám ozrejmili, myslím si, že sa koncept zmenil, a to po verejnom prerokovaní, a to práve tým, že sa zapracovala do súborného stanoviska, zapracovala komunikácia Trnavská s vyústením kruhového objazdu pri moste na Malackej ceste. Táto komunikácia nebola zapracovaná ani v jednom alternatívnom riešení konceptu. Neviem o tom, kto by dal pripomienku. Ak sa mýlim, tak mi prosím vás povedzte, kto dal regulérnu pripomienku na to, že sa to má zapracovať, kedy bola znesená táto pripomienka a kedy ste ju schválili. No na toto budem odpovedať naozaj, ale som sa zúčastnil všetkých rokovaní aj na Bratislavskom kraji, aj na polícii, aj všade. Ja konkrétne som bol proti prepojeniu s Cajlom, už keď hovoríme o Záhumenice, ale boli aj ostatní členovia komisie, alebo prípravného výboru, to nazvime. Keď sme si urobili ten rozbor výstavby na Muškáte 3, na severe 3 a severe 2, Záhumenica a Muškáte, tak sme povedali, že prepojenie Súvorovovej cez Novomestského, alebo Pánskeho chodníku a Súvorovovej cez Novomestského, cez Cajlu na Záhumenice, cez Záhumenice na Muškátovu a cez Muškátovu kruhovým objazdom von, zhruba pri jestvujúcom dnešnom kruhovom objazde, že toto riešenie nie je dobré a sme proti nemu. Ľudia boli proti tomu, Cajlania boli proti tomu. Jednoducho sme navrhli na stretnutí niekedy v novembri s pánom Skálom, ktorý tam má taký územný rozvoj alebo výstav bytoviek. Sme navrhli, aby sme riešili problém Muškátu cez starú Trnavskú cestu. Pri konkrétnom stretnutí s dopravným inžinierom a s pánom Frešom nám bolo povedané, ten navrhovaný kruhový objazd a prepojenie cez Muškátovu nie je možný, to vám neschválime. Navrhované riešenie bolo cez Trnavskú, je to zápis. Navrhované riešenie bolo cez Trnavskú kruhovým objazdom medzi viaduktom a vyústením z Bokesovej ulice. Takže ja veľmi ľutujem pána Mizeráka, ktorý zberal pod petíciu proti tomuto prepojeniu, keď už dávno toto prepojenie neexistovalo. A bolo zamietnuté dopravným inžinierom aj BSK. A bolo riešenie úplne nové, o ktorom sme informovali. Ale prosím vás, keď mi niekto povie, že a prečo teda vo variante A a B to prepojenie je, no preto, lebo ja nemôžem, ani nikto z nás nemôže vygumovať Aurexu jeho návrh. Môže ho len zamietnúť, s ním nesúhlasiť a dať mu ho prepracovať. A nemôže mu ho vygumovať. A keď niekto teraz hovorí o tom, že ale to máte ešte stále na webovej stránke, áno, ale už je to dávno zmenené. A o tých zmenách sme informovali, že prišlo nové riešenie, ktoré bolo, to trvalo 3 mesiace, prosím vás, veď bohužiaľ pán dopravný inžinier bol dlhodobo PM, takže sme nezohnali v priebehu 1-2 týždňov toto vyjadrenie, ale veľmi rýchlo sme získali vyjadrenie od Bratislavského samosprávneho kraja, od pána Freša. Ja zo všetkého mám zápisy, takže nie je to žiaden problém. A teraz sa vracame k niečomu, čo už neexistuje.